Takže ahojte ľudia, moje meno je Herkules a ja vás vítam u nového videjka. Dneska si zahráme novú hru Smash Heroes na serveri Hypixel. O čo ide v tejto hre? Je to ako keby Warlords. Dozviete sa to v priebehu hry, takže zatiaľ čus. A ešte som zabudol dotknúť, že budeme hrať za Bullka a na ďalšej hre budeme hrať za Botmana. OK, už sa nachádzame v hre a sme takto úplne hustí, napodobnená Hulka. Nechcem dávať ako copyrighty, že Hulk, OMG. A to je úplne husté ten Hulk. Bulk. A dáme si dve hry. Wow! A neviem, čo robia jeho schopnosti. Takže by som to povedal tak. On hádže auta, takže to je super. Aj tu ten Kel Ray, či jak sa volá, a hodím po tebe auto. Choď dopreč. Dopreč, choď. Čo, ja som zomrel? Ja som zomrel? What? Wow. Od niekoho som zabil. No, to mi moc nepomohlo. No, zabijem ťa. Zabijem ťa. Zabijem ťa. Zabijem ťa. Ja ťa zabijem. Poď sem. Ne, dobre, nehaj ma. More, tu furt nejaký sa laserami ostrelujú. A čo, ja nemám ani jeden laser, tak čo chceš? Ja mám svoje peste. Natlčen do úst. Poď, Jesse. Však to čo je? Však som tam do neho búchal, to je kilaura, ty kokos. Ako ja nemám kilauru, ale on má kilauru. Čunte na to, kam? Počkaj. Ne, ja som spadol. To čo je, bože? OK, už sa nachádzame v ďalšej hre. Áno, slúbil som vám, že zdáme Botmana, ale tento sa mi zdá úplne oveľa lepší. Strieľa, takže to je super, že je na diaľku. Zabil som akurát niekoho, čo je super. Au, prosím, nezabijete ma. Ja vás zabíjať môžem, ale vy mňa zabíjať nemôžete. OK, do svojho. Niekoho som zabil. Get ready, motherfucker. Ne, prosím. Ty kokos malý, nevychovaný. Punch on the head, man. Pum. Strašne malá mapa na to, že sú tu asi 3 týmy. Ty kokos, ja spadnem. To je normálne? Že... u mňa to je vlastne normálne, tak by som to povedal. Jeden tu mal skin ako Simon. Tu si, kamoško. A ja ho Haha. Nie! Bože! Prečo furt padám? Ty svinia malá jedna. Nevychovaná, ti natlčen do huby. Nemyslíte si nič uchylné, dobre? Kde si ty svinia? Čo? Ja ešte sám odídem z toho sveta. Ty kokos. OK, sme v ďalšej aréne a teraz sme za nejakého maniaka, ktorý rád pečie, by som to povedal. A hádže takéto valčeky. Takže GG. A neviem, čo má za schopnosti. Hej, nie, hej. Au. A niekoho som zabil a nejaký achievement som dostal.
Cake, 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 cake. I want the cake, man. Ty svinia, kde je? A to čo je? Však ty mal laserovú pištole, ja mám nejaké drevené, páratko. Bum. A Ježišmaria, však to čo je za schopnosť? Však sa tam ale nejak hodí, boha. Cake, cake, cake. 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 I want the cake. Nigga. Niekoho som zabil. Cake, haha. Bom. Svinia, ty s kuraťami more, čo majú bazúku. Kurata majú bazúku. Ty svinia jedna. I know what the nigga banana, when a nigga, I'm dead. Giga. Boy. Lagi. Giga. Nehaj ma. Však ani jednu hru nevyhrál, alebo... Skoro som skapal, kámo. Je to dosť hra, je to taká hra, ktorej sa nikto nevie vyznať, takže sa nedivte. Ani ja sa v tom sám nevyznám, takže GG. Nie. Iba jedného som zabil. Ne, ja som posledný. Cake! I want the cake! Give me cake, nigga! Give me cake! Give me cake! Cake. Čo? Ja som zomrel? OK, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like. Ak nie, aj tak like. Ja sa s vami lúčim a čau!